Volám sa Ján Ondrejka a narodil som sa v Ružomberku a vlastne celý život žijem tu v Liptovských Sliačoch. Je to veľmi pekná dedinka pod hrebeňom Nízkych Tatier, rázovitá. Na krátku dobu som býval v Ružomberku v paneláku a tam som zažil takú izoláciu ľudí medzi sebou, že tí ľudia sa vôbec nezaujímali jeden o druhého. Veľmi mi to vadilo a potom, keď som sa vrátil späť do Liptovských Sliačov a postavili sme si s manželkou rodinný dom, tak som zistil som, že vlastne aj na dedine sa tento negatívny jav začína dostávať medzi ľudí. Uvažoval som nad tým, že čo s tým robiť a ako tomu zabrániť, aby sa ľudia medzi sebou izolovali a aby sa vlastne ten nezáujem jeden od druhého dostal aj na dedinu. A tak som začal uvažovať nad myšlienkou, že vymyslieť nejaký spoločný projekt v obci, ktorý by tých ľudí trošku zjednocoval a dával dokopy. Volám sa Rudolf Pitoňák, pochádzam zo Spíša, od Spišskej kapitule teda. Tam som vyrastal, potom v Levoči som chodil na gymnázium a vyštudoval som v Bratislave a dokončil na Spíši teológiu. A od roku 1994 som bol tu na farárom v Liptovských Sliačoch až do roku 2005. Tu vo Vyšnom Sliači bola, myslím, že taká veľká túžba práve po kostole. A keď sa vrátim troška do minulosti, aj predchodcovia, ktorí tu boli, moji, či to bol teda tí páni farári, bol tiež nejaký zámer teda postaviť kostol, len počas rokov totality a komunizmu sa to nedalo. Takže vlastne keď prišli tie slobodné roky, tak dalo sa to zrealizovať, tá túžba ľudí po kostole mať svoj chrám. V tom čase, keď sme sa púšťali do stavby tohto kostola, samozrejme, že sme nemohli veriacim povedať, že čo ich čaká a že budú musieť vyzbierať takúto veľkú sumu. Bolo to obdobie takého, by som povedal, takej skúšky našej viery, pretože my sme vtedy absolútne nerozmýšľali na to, že či peniaze máme alebo nemáme. My sme verili, že ten kostol postavíme. A tak sme začali rozmýšľať, že akým spôsobom vlastne získať tie finančné prostriedky a vymysleli sme taký jednoduchý spôsob vyberania peňazí. Každý mesiac prešli celou dedinou takí koordinátori, ktorí vlastne mali istú časť ulice, istú časť obce a títo vlastne prešli a vyzbierali a zapísali do zošita, do pokladničného zošita sumu, ktorú jednotliví veriaci dali. Spomínam si, že prvú nedeľu, keď sme takto išli medzi veriacich, tak sme vyzbierali 200 000 korún. Čo sa týka samotného miesta, pamätám sa, ešte v tom 94. som prišiel v 5. Pár mesiacov, možno som tu bol nie dlho, keď tetúška jedna prišla s tým, že ona chce darovať pozemok pod kostol. To bol prvý taký zámer a ono sa to postupne rodilo, takže aj tí ďalší, ktorí tu mali ešte pozemky, tie čiastky, jednoducho darovali to pre kostol a postupne sa začala tá túžba ich ľudí aj vlastne ich viery realizovať do tohto kostola.
Volám sa Peter Aboni, vyrastal som v Spišskej Novej Vsi. Študoval som na Vysokej škole technickej v Bratislave, Fakulte architektúry. Končil som v roku 1988. Odvtedy vlastne žijem v Ružomberku. Pracujem zo začiatku hlavne na sakrálnych stavbách spolu s kolegom Martinom Bišťanom. Vlastne my sme prišli do obce a prvé stretnutie sme mali tak niekedy v zime, to bolo v požiarnej zbrojnici, proste kúrili sme do takej malej piecky uhlovej a zišlo sa pár takých ľudí, ktorí proste úžasným, no proste takým zasnívaným zrakom a proste rozprávali o kostole a jednoducho bolo to také zvláštne, to bolo jak z rozprávky, pretože jednoducho človek si povedal skutočne, alebo povedal som si tak, že je to také bláznostvo, že pár ľudí sa proste rozhodne, že chce postaviť kostol, ale to samozrejme, že ja som ešte nevedel vtedy, že aká je sila spoločenstva. A samozrejme, že keď som na to išiel čisto profesionálne, tak si poviem, čo tí ľudia vlastne chcú. Nemajú ani korunu, nikdy nič také nerobili, ale proste jedno bolo jasné, že začali o tom snívať. A jednoducho, prvá vec, ktorú ja som si uvedomil, bolo to, že jednoducho my nemôžeme nič spraviť bez toho, aby my sme vstúpili do toho spoločenstva, ale nie formálne, ani nie nejak ako demonstratívne. Jednoducho my sa musíme stať súčasťou toho spoločenstva, lebo nič nikdy neurobíme. A súčasťou toho spoločenstva samozrejme znamenala jedna zásadná vec, ako už my sme pochopili, že musíme do toho vstúpiť formou toho, že nejakej darovania. To znamená, že formálne my sme hneď ponúkli v podstate polovicu svojich honorárov, ale v konečnom dôsledku už v polovici tej výstavby sme vôbec prestali na to myslieť ako na nejakú zárobkovú činnosť alebo vôbec ako nejaký profesionál. Jednoducho my sme už stavali svoj kostol. Ja som Vít Frič, obyvateľ Liptovských Sliačov, konkrétne časti Vyšný. Tento kostol sa staval asi tak 4-5 rokov. Od začatia prác prípravných, čo sa týkalo hotovania dreva v lese, vozenia štrku, prístupových ciest, dovázania materiálu a takých vecí. No tu v začiatkoch, keď sme boli plní elánu, pracovalo naraz aj 70 ľudí. Každý si musel doniesť samozrejme materiál so sebou, pracovné nástroje, inakšie by nemal čo do ruky chytiť, lebo tých sme tu toľko nemali. Ale s obrovským elánom sa to tu začalo a chodili aj zo stredného Sliača, aj z nižného Sliača, chodili pomáhať. Ja som Ladislav Šimček, narodený som v Liptovských Sliačoch 39.31. No ako tak by som povedal, že učil som sa, v 47. som nastúpil na učenie ku súkromníkovi. To bolo, a on ma učil za to, čo som papkal. Danšie nič, a čo ma tam prenocoval v reze som spával. Takže tak by som to bol. Tak ako prvé som začal tie lavice, robil všetky z tej lavice, som tu také forštičkami dole, také široké smrekové foršty. Ja som tu prepiloval na tejto píle, no a samozrejme, sám som to nemohol dokázať, potreboval som ľudí, bol tam taký jeden z prostredného.
volal sa Jano Hadač. No ten mi najviacej chodil pomáhať. No a tak sme to lepili všetko tu na... ktorý bol raz a viacej sa neukázal. No. Ale čo boli takí vytrvalci, tak chceli pomôcť, chceli, aby to sa spravilo. No. Obedy sa dostávali, my chodili tam ku kostolu. Mohol ísť na obed a zase sme prišli robiť a tak. 70-ročný. Na dachu som sedel takto a háky na ríne. Tam som vydlabúval ja. Tak on diali, že to sám sa nezvalím odtiaľ. Mal som dobrú hlavu takú, že idem. A toto je ten rozmer, ktorý ja by som chcel zdôrazniť a mnohí kolegovia sa veľmi čudujú, keď toto hovorím, ale stojím si plne za tým a je to 100% pravda, že najväčšiu tvorivú slobodu, ktorú ja som dosiaľ zažil a obávam sa, že to tak, ako, že sa to už ani niečím nezlepší, bolo vlastne paradoxne práve tam, kde niekto si myslí, že cirkev je tá obmedzujúca, alebo len obmedzujúca, alebo že nenecháva slobodu. Ja myslím, že keď sa to robí správne, tak je práve najväčšia sloboda, pretože v skutočnosti pravidlá neurčujú žiadne obmedzenia. Obmedzenia sú len v tom, že nesmie sa to robiť zle. Nesmie sa to robiť a musí to byť umenie, čo umenie je ťažko definovateľné, čo je umenie, čiže to nie sú dané pravidlá nejak mechanicky, formálne. Volám sa Eva Luptáková, som historik umenia, pracujem v Oravskej galérii v Dolnom Kubíne, 3. 10-ročie a mojou úlohou v tomto chráme bolo robiť odborného garanta výtvarnej výzdoby. To znamená, že som svojím dielom prispela k tomu, že som oslovovala jednotlivých autorov, snažila sa koordinovať ich prácu a spolu s nimi celý ten interiér dostať do určitej jednotnej podoby. Hlavná stena má 4 najdôležitejšie výjavy, ktoré začínajú archanielom, ktorý ukazuje prstom, čo všetko v mene kríža sa dá urobiť, čo sa dá spôsobiť a varuje. Varuje pred tým, aby sme vieru ctili, aby sme ju zachovali, aby sme v mene viery sa vyvarovali zlých vecí. Vedľa archaniela sú zobrazené staré rímske katakomby, v ktorých sa sústreďovali prví ranní kresťania skôr, ako bolo náboženstvo prijaté, ako bolo potvrdené. Bolo to z obdobia, kedy boli Nerom prenasledovaní. Maďarský umelec Zsolt Lenčeš si vybral tému ranokresťanských symbolov, holubice, kotvy, palmety a symbolický čln, na ktorom plávajú do budúcna za svojou vierou. Nad ním cválajú kone, ktoré sú z Evanjelia svätého Jána.
a hovoria o lámaní pečatí, hovoria o vojne a jednotlivých baránok číta jednotlivé rozhodnutia, čo sa udeje. A záverečnou témou veľkou maliarskou je dielo českého autora Zdenka Hajného, ktorý spodobil obrovské rogalo šťastia, ktoré letí k slnku, ktoré ide za tou vierou. To už je štádium, kedy je tá cesta jasná, kedy máme myseľ jasnú, čo chceme, v čo veríme a kam chceme pokračovať. Určite mým zaujímavým momentom je nebo, na ktorom je spodobených 8 zachránených z archy Noémovej. Autorom je slovenský sochár Rastislav Biarinec. Centrálnu časť lode prikrýva patrocínium, ktoré je nielen dominantou, vyvrcholením v klembe tohto chrámu, ale je aj akustickým nosičom hlasu po celom priestore lode rovnomerne rozloženém. Autorom je dnes už svetoznámy sochár Jan Zoričák, ktorý spolupracoval s mladým slovenským sochárom Pavlom Machom. Ten sa ešte niekoľkokrát v chráme v Sklárskej výzdobe objaví v podobe ruženca, oka a iných prvkov. Samotné usporiadanie sedadiel v lodi je ako rodostrom, ktorý jednotlivé vetvy napája až k myšlienke, k Bohu, k viere, ktorú teda veríme. Zaujímavým a ojedinelým momentom v tejto lodi je spovedelnica, ktorá má tvar zemegule, vnútra tej magmy rozstavenej, horúcej, bujarej ako vnútro človeka, ktoré tou spoveďou chceme ukľudniť. Chceme vypovedať, ukázať smer, pomôcť nájsť smer. Preto zemeguľa, preto veľmi emotívna, baroková farebnosť, ktorá toho človeka smeruje, ktorá ho svojím spôsobom aj núti vyspovedať sa, vypovedať všetko, čo ho trápi. Tým, že je chrám situovaný na návrší nad Vyšným Sliačom, sa priam núkala idea postaviť bránu, ktorou sa do tohto chrámu bude vstupovať. A tá brána, ktorá je z autorskej dielne slovenského sochára Jána Ťapáka, vytvorila monument, ktorý oproti chrámu vytvára priestor, ako keď vás niečo vovedie na cestu aj životom, aj poznania. A urobil kombináciu drevo-kov a použil prvok obrátených slovenských štítov smerom na zem. V tých počiatočných prácach sme našli, bola tam taká zaujímavosť, že sme našli 2 kamenné srdcia. Bolo to veľmi pekné a vlastne aj toto nám trošku napovedalo, že vlastne zasvetenie tohto nového chrámu bolo Najsvätejšie srdce Ježišovo a nepoškvrnené srdce Panny Márie. Alebo voláme to aj Kostol 2 srdc. Postupne ako architekti dokončovali základné idei tejto stavby, bolo potrebné riešiť aj výtvarnú výzdobu chrámu, ktorá vždy bola spojená so symbolom, ktorý hovoril o viere, ktorú obyvateľstvo vyznáva, v tomto prípade o kresťanstve. A po takej vzájomnej diskusii sme dospeli k tomu, že by bolo veľmi vhodné, aby sa na výzdobe tohto chrámu podielala medzinárodná skupina umelcov.
aby to nezostalo v regióne, aby to nezostalo oklieštené, aby sme prijali nové myšlienky od nových ľudí z nového prostredia. Pán profesor Majevský z Krakova a z Varšavy, proste scenograf svetoznámy, ktorý robí vlastne scény alebo robil scény pre operných spevákov a operné predstavenia po celom svete. On vlastne urobil toho Archaniela a ďalší bol vlastne doktor Hajný z Prahy, to je vlastne to dielo také ako keby priehľad do nejakého takého nebeského sveta. Potom ďalší bol miestny maliar Jan Kudlička, to sú vlastne tie kone, a Žolt Lenčeš, ktorý vlastne maluje vo Vatikáne fresky. On bol napríklad ten, ktorý vedel veľmi dobre tradičnú techniku freska. To znamená, že na tom je krásne to, že on v podstate doniesol všetok materiál na tú fresku. On ho doviezol vlastným Renaultom, ako Renault kombi z talianskeho doviezol od sponzora, ktorý jemu do tých kaplniek, čo robí vo Vatikáne a po Taliansku také rekonštrukcie. Firma Junghans sa tuším volá. No a on proste ten materiál všetok doviezol úplne darom. Títo umelci a výtvarníci na tomto sympóziu vlastne spoločne hľadali a tam určite vznikali aj napätia medzi nimi, pretože každý ten umelec má svoje videnie a svoju predstavu o tom, že asi ako by mohol ten kostol vyzerať. A zaujímavé bolo to, že aj po takých napätiach vždycky našli spoločnú reč. Teraz toto dielo už slúži svojmu účelu a bežia tam rôzne podujatia, aj kultúrne podujatia. A chodí tam veľa ľudí, nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. A už teraz, ako keby tí občania si to začali tak trošku viacej vážiť a už si to tak aj chránia, pretože je to ich dielo. Samotný zmysel určite kostola. V mnohých jazykoch je kostol a cirkev. Ten istý pojem. Práve je to miesto, kde ľudia, niekedy sme rozdielni, máme rozdielne povahy, charaktery, niekedy aj postoje, aj v tom ľudskom živote. Predsa tu je miesto, kde nás Boh spája. Kde sme naozaj jedným telom, tým Kristovým telom, aby sme z toho a teda čerpali pre celý svoj život, aj pre celú večnosť. Viac menej aj z hľadiska toho, čo som spomínal, takého intelektuálneho, tak som objavil práve to, čo ja si osobne myslím, že by som asi nenašiel nikde inde na svete. A ja to tak nazývam pre seba taký bod nula. Že vlastne niekde tuto v tom kostole, v tom strede, ja mám pocit, že tuto je stred môjho vesmíru. A je to také dosť podstatné, pretože dneska ľudia sú vykorenení a ja by som povedal, že nie som iný, ako sú všetci ostatní. Proste takisto som mal pocit vlastne, jak po nežnej revolúcii, že jednoducho svet istým spôsobom, ako keby stratili sme ten stred, ktorý nám vnútili a jednoducho začali sme hľadať, že kde je ten, ako to vlastne je, a slobodný človek vlastne toto potrebuje. Potrebuje nachádzať nejaké pevné body, nejaké súradnice a potrebuje pochopiť, že vlastne ako môže existovať v tej neistote slobody. Keď prídem do kostola, by som vám povedal, som veľmi hrdý na to všetko, že to všetko vyšlo z mojich rúk. Tak. A tí, čo
mi to neprišli pomôcť, do kostola nechodia. No tak. Čo, neviem. Ja viem, že si dobre robím. A tak. Tak.